Zdravím vás, kryptonistori, na mojom videu, na mojom kanále KryptonVest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Nemôžem vás nechať bez nejakých správ a zaujímavosti v tomto danom markete. Celkovo máme tu dosť divoký deň, alebo teda veľmi zaujímavý deň. Máme tu aj veľmi, ale že veľmi zaujímavé správy, čiže dúfam, že toto video vás bude baviť. Ak vás toto video baví a vás naplňa môj kanál, určite ho odmente lajkom, veľmi mi to pomôže v mojom progrese. Poďme teda rovno na market, čo sa marketu týka. Market nám padol o 1,8%, čiže padol na hodnotu 2,1 bilióna. 2,1 bilióna BTC dominancia 37,6%, čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu je Monero, Near, Ecomi, Olympus, Cello, CurveDAO token a tu je prakticky, tuto ukončujeme, hej, keďže tu nás sú potom už len veľmi malé percentá, čo sa týka najväčších loserov dneška, tak tu máme Frax Share, ICP, alebo teda Internet, Computer, Shiba Inu, Theta Network, Algorand a tak ďalej, celkovo zopár veľmi pekných lúzrov v tomto markete. Čo spravil Bitcoin? Bitcoin sa nám potiahol presne na tie dané hodnoty, ktoré sme očakávali v livestreame na 12 dní, keď sme prakticky boli odmietnutí presne tou 30-kou, na ktorú som aj upozorňoval, takisto aj na daily charte sa môžete na to pozrieť a checknúť. Zatiaľ teda si vytvárame to isté, hej, na to, čo som vám presne upozorňoval, písal som aj post na Patreon, takéto upozornenie, že treba si dávať bacha, hej, Bitcoin proste je stále na tých väčších timeframoch v downtrende. Na tých menších to bolo celkovo zaujímavé. Je zatiaľ teda stále v uptrende, čiže na tej 4-hodinovke je stále ešte v pohode, na 2-hodinovke už vyšiel, mám taký pocit, že z tej podpory tých EMA-ok, čiže to nie je príliš najpozitívnejšia správa. Čo sa týka tých menších timeframeov, tak prakticky, keď zatvoríme pod hodnotou 42 585 dolárov na 4-hodinovke, práve hej, keď sa ukončí ten daný pohyb, ak zatvoríme pod touto danou hodnotou, sme náspäť v downtrende aj na 4-hodinovke, aj na 2-hodinovke, čiže treba si všímať hlavne teda 12-hodinovku, pozerať sa na levely rezistencií, práve EMA-ka vám môžu priniesť nejaké zaujímavé dáta, čo sa marketu týka. Čiže zatiaľ stále to isté dookola, zatiaľ vynikajúce, že nás drží supportová zóna tá 40 tisícky, teraz celkovo by bolo vynikajúce, ak by na 12 dňovke a na daily sme mali prvýkrát uzatvorený, alebo teda vytvorený vyšší high, bolo by to celkovo pozitívne, vyšší low, pardon, bolo by to celkovo pozitívne skrz toho, že by sme mohli zaznamenať odraz a tlačiť sa a pomaličky postupne si vytvárať uptrend, ale zatiaľ sme jednoznačne v downtrende. Čo sa týka marketu, tak market otestoval 44 tisícku, znamenal okamžite rezistenciu, alebo teda narazil na rezistenciu, bol odmetnutý tou rezistenciou, aj napriek tomu, že máme takéto dáta z Ameriky, že proste tá inflácia je najväčšia v priebehu 40 rokov, veľa kryptopriaznivcov proste pušuje ten sentiment a hlavne teda plán B, že bounce bude úplne úžasný. Celkovo market je naladený veľmi pozitívne, alebo teda pozitívnejšie od toho krásneho odrazu, ale fakt, že buďme ešte nohami na zemi, to, že máme infláciu veľkú v Amerike, je dobrá aj zlá správa, hej. Keby to sa to držalo zhruba na tých 5%, bolo by to, myslím si, že pozitívnejšie skrz toho, že Fed by ešte nejako neriešil tú infláciu, lenže tá inflácia sa im vymýka dosť ruky a prakticky zvýšilo sa to, v novembri boli na nejakej hodnote 5,8, následne sa posunuli, alebo teda ešte pred novembrom boli na 5,8, potom sa posunuli na 6,4, teraz prišli decembrové dáta na 7 a proste Fed si musí proste zariadiť takto nejako tú situáciu, aby tá inflácia nerástla. Tým pádom začnú hej narážať, alebo teda riešiť tie úrokové sadzby, budú zvyšovať úrokové sadzby a to môže pozastaviť market a tým pádom to pozastaví aj Bitcoin. Čiže inflácia je vynikajúca pre Bitcoin, ale neudržateľná, alebo taká tá špirálovitá inflácia nie je príliš pozitívnejšia. Skrz toho, že Amerika je stále tým najväčším trhom, aký tu teda máme a je dosť pravdepodobné, že sa nedostanú do takej šialenej špirály, napríklad ako majú Turecko, keďže Turecko je celé zle, čo sa týka ich vlastnej meny, prakticky turecká líra roky, alebo teda mesiace, konkrétne 15 mesiacov stráca, fakt, že totálne dostáva náklad od každej jednej meny, nielen od kryptomeny a viacero Turkov proste nemá inú možnosť len sa pozerať práve na kryptomeny, či už na stablecoiny, alebo teda na investíciu do Bitcoinu, čiže zatiaľ myslím si, že Amerika sa do takéhoto problému môže dostať, hej, netreba určite na to zabúdať, že môžu sa dostať práve do takejto špirály, aj keď je to zatiaľ teda nepravdepodobnejšie, keďže fakt, že Fed má na to kopec prostriedkov na to, aby to vyriešili. Ja som dával aj jeden taký zaujímavý post na Twitteri, dúfam, alebo teda som ho retweetol, dúfam, že ho aj nájdem, kedy, čo sa týka tej inflácie,
tak celé je to také, hej, že Amerika už predtým hlásila, že proste budú redukovať ten svoj repo market o 15%. Repo market je ten repurchases, čiže to bolo prakticky tlačenie peňazí. Teraz prakticky tým, že sa začnú zvyšovať úrokové sazby, tak oznámili, že to tlačenie, alebo ten ich balance sheet potrebuje zastať, potrebuje sa znížiť ten balance sheet, čiže malo by nastať presne takáto istá vec, ako nastala tu na čarte. Ale následne market proste zažíval fakt, že veľmi rušné a krušné chvíle, a preto sa Fed rozhodol proste naštartovať naspäť tento daný systém. Čiže oni sú práve medzi takými dvoma nepríliš najpozitívnejšími kameňami, kedy fakt, že je to také nerozhodné teraz, čo sa Fedu týka. Či sa im podarí udržať tú danú infláciu nižšie, alebo teraz stiahnuť tú infláciu nižšie, a že ako na to zareaguje market. Keďže oni sa musia pozerať aj na infláciu, aby proste ju nejako stiahovali smerom dole, ale určite nechcú, aby ich market, tradičný market, proste začal dumpovať, keďže to bude predstavovať katastrofu pre, alebo nie príliš najpozitívnejšia recesiu, čo sa týka Ameriky, hej, v Amerike. Čiže nebude to príliš najpozitívnejšia vec. Tieto dáta ale sú iná celkovo pozitívne, čo sa týka krypto, ako si môžete všimnúť, zažívame adopciu vo viacerých krajinách, takisto aj v Amerike. To, že tá cena koreluje proste s S&P 500, nie je príliš najúžasnejšie, ale myslím si, že budeme to vidieť z histórie. Minimálne skrz toho, že tu máme strašne veľa investorov a strašne veľa traderov, ktorí prichádzajú z tradičného marketu, vôbec, ale že vôbec nechápu Bitcoinu a kryptomenám, a len proste investujú halabala, lebo tu sú proste veľmi pekné gainy, alebo teda oveľa väčšie gainy, než boli na tradičnom markete. Čiže to bude takéto normálne, prirodzené, hej, že keď tomu ľudia neveria, že kvôli čomu to vlastne funguje, ako to funguje a kvôli čomu tá cena rastie, tak proste oni to budú dumpovať, ten daný market, keď prídeme do nejakých krušnejších chvíľ. Čo sa týka pozitívnejších správ, alebo teda prejdeme na pozitívne správy, a môžeme očakávať milióny, miliardy dolárov, až bilióny dolárov, že prídu a budú napompované do Bitcoinu, a ako v tomto článku popisujú, práve vďaka inflácii. Čiže ako som práve teraz vysvetlil, hej, tá inflácia je taká, že myslím si, že keby sa podarilo Američanom znížiť, alebo teda mať aspoň január, február a marec nízky, alebo teda znižovať tú danú infláciu, že by možno potom trošičku ten repo market, alebo teda to tlačenie trošičku bouncil smerom hore, a uvidíme, hej, uvidíme, že prakticky všetko to teraz závisí od toho daného Fedu, že či sa im bude dariť prakticky znižovať tú infláciu alebo nie. Ak tá inflácia bude postupne nízka, alebo na tých nižších hodnotách, nie úplne nízka, alebo na nulu, ona nikdy určite nepôjde, ani na tie 2% neverím, že pôjde. Myslím si, že keď sa budú točiť okolo tých 5%, tak Amerika bude spokojná, a tým pádom aj Bitcoin a celkovo market by mal byť spokojnejší, keďže potom aj S&P 500 by si mohlo udržať ten šialený trend, ako majú, a tým pádom aj možno kryptomarket by si udržal ten trend, aký máme. Čo sa týka investícií, hej, jednak tu na v tomto článku popisujú, že budeme mať stovky, tisícky, miliardy, bilióny, hej, dolárov prídu do Bitcoinu vďaka inflácii. Možno to nebude len vďaka inflácii, aj keď veľa ľudí sa pozerá, veľa spoločností sa bude pozerať na to, že nechceme byť určite v dolároch alebo v nejakej mene, keď to zažíva obrovskú infláciu. A Visa spravila taký krásny survey alebo taký krásny report, kedy sa opýtala až 2250 malých biznisov, a to naprieč Ameriky, Európy a viacerých iných krajín, ako napríklad Ruska, a dali im takúto otázku, že čo si myslia, že hej, kto bude prijímať kryptomeny, alebo či budú prijímané kryptomeny, a až jedna štvrtina týchto podnikov, alebo týchto opýtaných malých podnikov si myslí, že až jedna štvrtina z globálu, z celkového globálu bude využívať a používať kryptomeny. Je to survey, čiže oni prakticky zobrali malú vzorku a nafúkli ju globálne, čiže či to bude jedna štvrtina, jedna osmina, jedna petnástina, jedna, to je jedno koľko, ale proste stále tu máme tú adopčnú krivku len a len v bullish trende. Proste je to čistý a čistý uptrend, čo sa týka tých správ, keď si všimnete tie správy, proste adopcia je v bull markete od roku 2017 bez nejakého zastavenia, proste len a len rastieme, a tieto dáta a takéto survey nám tomu len nasvedčujú, alebo teda naznačujú, takisto aj viacerých ľudí, alebo teda vyše, mám taký pocit, že 10 000 ľudí sa opýtali, čo si myslia o kryptomenách a že či to bude mať teda svoj význam, a až 13% z nich si myslí proste, že budeme smerovať tým, že každý jeden retailer a online retailer bude prijímať
mať práve kryptomeny. Čiže sa to zdá bláznivá správa alebo nie, no pre mňa ani príliš veľmi nie, keďže tu máme stále ešte kopec spoločnosti a kopec ľudí, čo tlačí na veľmi populárne stránky, napríklad ako je Wikipédia, a tu tam chcú, aby začali prakticky, aby prestali akceptovať kryptomeny, no aj napriek tomu Wikipédia proste zatiaľ teda vôbec, ale že vôbec nesúhlasí s tým, ani sa nevyjadrila, že by proste mali sťahovať nejakú tú kryptoakceptáciu. Viacero ľudí je proti tej kryptoadopcii a to je len a len hlavne skrz toho, že proste nechápu, nerozumejú tomu, že ako funguje vlastne Bitcoin mining a že skoro, neviem povedať, že koľko percent, lebo som si to nečekoval, čiže nejdem tu trepať nejakú hlúposť, ale strašne veľa minerov využíva zelenú energiu práve na ťažbu. Je oveľa kopec horších vecí, kopec spoločností, ktoré prakticky nedbajú na uhlíkovú stopu, vôbec neriešia to, čiže myslím si, že je to také dosť sebecké od tých ľudí, ktorí pušujú jednu, druhú, tretiu stránku, napríklad ako Wikipedia a ešte ostatné stránky, ktoré chceli akceptovať kryptomeny a bombujú ich s tým, že by mali prestať akceptovať kryptodonaty. Čiže to je takéto jedno aj negatívum, že nemáme tu len pozitívne nadladených ľudí, ale máme tu aj veľa negativistov. Ale zase podľa toho, keď stále čítate tie dané posty, napríklad aj na Twitteri, že kvôli čomu sú presne proti tomu, tak to nedáva zmysel ani príliš veľkú logiku, že kvôli čomu by sa to malo zrušiť, aj keďže vôbec tomu nechápu, že aj Visa ako taká, alebo teda a bankový systém spotrebuje kopec, ale že kopec blúd energie. Čiže, hej, nemali by sme využívať vôbec žiadny kartový systém, podľa týchto daných ľudí. Mark Cuban a Robinhood zainvestovali 6 miliónov dolárov do jednej spoločnosti, tá sa volá Seashelf. Seashelf ma prišli od nikiaľ, hej, fakt, že som o nich vôbec nepočul, počujem o nich až teraz, ale všimnete si, že koľko spoločností, kryptospoločností do nich zainvestovalo. Coin Venture, Solana Venture, Avalanche Foundation, takisto obrovské mená ako Robinhood, Mark Cuban a ostatné, fakt, že ďalšie populárne mená, Polygon co-founder Sandeep Nailwal, čiže strašne veľa známych populárnych investorov strašne veľa peňazí vyzberali s tým, že oni zoberú teda na peniaze, investované peniaze, premenia ich na stablecoiny a dajú ich na yield alebo poskytnú ich teda na DeFi a z toho budú mať nejaký zárobok. Čiže tu na je jednoznačne vidno, že predsa Visa a aj tento článok sa nemýlil, že proste tie prachy budú prichádzať do systému. Takisto tu máme, aj keď toto nie je príliš veľmi najpozitívnejšia, aspoň teda pre mňa stránka, správa, bývalý CFTC chairman, ten prijal pozíciu v kryptospoločnosti. Je to CFTCčko a práve konkrétne tento pán Chris Giancarlo, tak ten proste bomboval fakt, že veľmi negatívne krypto ako také, hej, keď bol na tej CFTC stoličke a zrazu prijíma kreslo v kryptospoločnosti. Čiže aj takéto veci sa dejú. Ja chápem, že prečo ho prijali do CoinFunds a to hlavne skrz toho, že je na advisor pozícii s tým, že oni poznajú všetkých tam tých hej, tú celú bandu, ktorá je teraz prakticky v Senáte, čiže oni majú aspoň nejaké také slovo, čiže môžu presadzovať nejaké pozitívne veci pre konkrétne kryptospoločnosti, čiže ono je to aj dobrá správa, alebo teda je to dobrá správa, ale toto je čisto hyenizmus, kedy hejtujú niečo a potom zrazu, keď stratia tú danú stoličku, už im je krypto dobre. V Tajsku sa začína rozbiehať celkovo crypto mining. Viaceré tajské spoločnosti pumpujú milióny dolárov práve do investovania do hardveru na to, aby mohli ťažiť Bitcoin. Čiže to je len ďalší podotaz alebo dotaz k tomu, že proste tento market bude stále len a len narastať. My zatiaľ teda, čo sa týka tej adopcie, nemáme žiadny strop, nemáme žiadnu rezistenciu a ešte aj takéto správy, ktoré prichádzajú od Nikkei Asia reportu, tak viacero spoločností proste zainvestovalo obrovské milióny dolárov práve do Bitcoin hardwareu, čiže Tajsko možno bude ďalšou krajinou z tých veľkých krajín, napríklad ako Amerika, ktoré začínajú investovať do Bitcoinu a možno je to aj kvôli tejto správe, keďže jeden fakt, že už keď mám tak po našom povedať, týpek obstratý šťastím, mal zo pár rigov, mining rigov
Doma podarilo sa mu vyťažiť jeden blok, alebo teda nájsť jeden blok v hodnote 270, alebo teda konkrétne 6,25 BTC, čo je teraz hodnota 271 000 dolárov. Je tu aj o ňom videjko, čiže pozrite si to. Bláznostvo, hej, bláznostvo. Obstraty šťastím, hej, ten musí mať doma rieku, hej, kde kravy to tam všetko dampujú a on proste sa tam vykúpal a podarilo sa mu vyťažiť nejaký ten bitcoinník. India robí... Nie, že 180 ani 360, tá sa rotuje od toho, že ako mení názor. India bude mať prvý Bitcoin a ETF, ETF-ko, alebo prvé Bitcoin a Ethereum ETF-ko, ktoré bude spustené spoločnosťou Taurus Kling Blockchain, čiže skvelá správa. ETF-ka sú na rozmachu, ETF-ka prinášajú možnosti pre rôzne spoločnosti a krypto, nie krypto, ale pre rôzne spoločnosti a investorov na to, aby investovali, alebo teda našli si nejakú tú cestičku práve ku kryptomenám, či už to budú spotové, alebo teda futures, toto konkrétne budú prvé futures kontrakty, čiže to je presne to spotové, to je presne to ETF-ko, čo nie je až také podstatné, aspoň teda v mojich očiach, skrz toho, že nebudú musieť nakupovať Bitcoin priamo na markete. Čo sa týka adopcie, zažívame aj adopciu a využívanie Bitcoinu. Nakúpil sa, alebo teda niekto kúpil v Mexiku byt, alebo teda dom, asi je to dom, lebo byt by toľko nestal, za 5,78 bitcoina si niekto kúpil, píšu tu apartment, čiže neviem si predstaviť, že čo to je za apartment, za takéto prachy nenormálne, ale proste niekto v Mexiku si nakúpil takýto apartment a to práve za bitcoiny. Neviem, či je to konkrétne dátofotka, ale tu na tí, čo rozumiete po španielsky, tak si môžete tu niečo prečítať, že asi teda tu o tom rozprávajú. Ja sa spolieham teda konkrétne na Bitcoin magazín, že je to pravdivá správa. Ďalšia správa a taká celkovo zaujímavá správa. Bank of America spravila report a poslala svojim klientom taký report na rôzne kryptomeny a jednu kryptomenu vyzdvihli, a to konkrétne Solana, kedy ju popísali, že to môže byť Visa spomedzi kryptoprojektov. Čiže Solana má svoje problémy, má svoje nie výpadky, keďže tá sieť nevypadla. Veľa ľudí informuje o tom, že Solana funguje, Solana má výpadky. Solana nemala výpadky, Solana mala brutálne spomalenie, čo je dosť veľký rozdiel. Teda mala výpadok v minulý december, ale tie predchádzajúce, alebo teda tie, čo boli teraz, mám taký pocit, že minulý mesiac, alebo pred dvoma týždňami, tak to neboli výpadky, ale bolo to brutálne spomalenie siete skrz DDoS atakov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže poslala svojim klientom takýto report, že Solana môže byť ďalšou vízou, čo sa týka kryptospoločnosti. Či to tak bude, alebo nie, neviem, ale tá sieť, minimálne čo sa týka aplikácia, minimálne čo sa týka DeFi, je úplne šialená, rýchla a mám taký pocit, že najlacnejšia zo všetkých sietí. Nechcem, hej, nikdy si nepočítam tie fíčka, skrz toho, že sú fakt, že mizivé, určite vám odporúčam si to aspoň vyskúšať, keďže keď vyskúšate tú danú sieť, viete, že či to má zmysel, alebo to nemá zmysel. Okamžite sa do toho púšťam aj Mike Tyson, neviem, že či vďaka tomu danému reportu, ale Mike Tyson napísal taký post, že ide all in do Solany. Či je to pravda, alebo nie, neukázal žiadnu peňaženku, ani nepotvrdil žiadnu vec, čiže, ale dúfajme, hej, môžeme mu asi teda veriť, uvidíme. Dúfajme, že teraz zainvestoval do Solany a že Solanu vystrelili úplne to the moon. Cardano má spustených 70 nových smart kontraktov, alebo je spustených nových 70 kontraktov, smart kontraktov na Cardane, a to v priebehu posledných 30 dní. Dúfajme, že Cardano sa spamätá, dúfajme, že začne robiť niečo zaujímavé. Ja viem, že čo je veľmi dôležité pre Cardano, alebo pre každý jeden budovací projekt, čo je extrémne dôležité a čo ich môže vystreliť úplne do nebies. Rozprával som na tom na Patreone, alebo teda písal som na tom na Patreone, čiže Patreoni, nevyjadrujte sa, ale tí, čo nie ste Patreoni, dajte mi vedieť, že či viete, že čo by malo odpaľovať každú jednu kryptomenu, čo je veľmi potrebné pre, čo musí mať nejaký smart contract platforma, alebo teda budovateľské projekty, čo musí mať ako prvé, aby sme mohli uvažovať nad tým, že odstrelia dekel. Je taká vec... Hej, nepoznám niekoho, kto by o tom rozprával. Ja som o tom rozprával na Patreone, nie príliš veľa ľudí o tom rozpráva, a tak môžete objaviť, že či je to dobrý projekt, alebo teda má potenciál, alebo zatiaľ teda ešte nie. Hej, Cardano niečomu ešte teda chýba, a potom dávajte si pozor, hej, keďže na Peak Shielty spravili taký report, kde objavili, že až 55 projektov na Binance Smart Chaine môže byť rogue projekt, alebo teda rogue, dobre.
samotársky, zlý projekt, čiže rogue projekt, čiže môžu spraviť nejaký ten rug pull. Nie je to čisto a čisto len na Binance Smart Chain, aj na ostatných chainoch to môže byť nejaký taký problém. Čiže treba si dávať bacha, len tým som to chcel len toto som chcel povedať. Treba si dávať stále väčší a väčší bacha, čo sa týka kryptomarketu, lebo tých správ prichádza blúd veľa a nikdy neviete vyselektovať, alebo teda niekedy neviete vyselektovať, že či je to teda pravda alebo nie. Radšej si spraviť 3-krát, 4-krát nejaké info, lepšie info, než proste raz, dva vstúpiť do hoc akého projektu skrz toho, že sa niekde povie, že sa to využíva. Zatiaľ vám prajem teda pekný večer. Čaute.